číslo 35, number 35, Alman Steve, číslo 30, number 30, Martinsen Lee, číslo 2, number 2, Sarsten Feder, číslo 24, number 24, Andersen, number 9, Olsen Österreich, číslo 18, number 18, Australian Corner Escape, číslo 21, number 21, Bobby Europe, number 19, Wilhelm Christie, číslo 20, number 20, Christiansen Erik, číslo 17, number 17, 11, number 11, Johansen Roy, číslo 13, number 13, Gundersen Uri Jessen, číslo 18, number 18, Joni Trent, číslo 9, number 9, Anderson Mark, číslo Niekoľko desiatok sekúnd, dá sa povedať, na tom mieste. Nóri mu nevenovali pozornosť a mohli na to doplatiť. 13. minúta, končí sa kanadská presilovka, ešte 5 sekúnd a vylúčený hráč norského týmu Sjögard sa vráti na hraciu plochu a práve v tejto chvíli, keď tam vchádza z trestnej lavice, vidíte to v pravom hornom rohu, dostáva jeho bránkár Alman druhý gól. Po nie príliš prudkej, ale veľmi šikovne vystrelenej strele. Felun, ak sa nemýlim, bol jej autorom. Alebo Jovný. Možno, že Jovný, bolo to z postu obrancu. Tam jeden z Kanaďanov ešte šikovne zakryl výhľad brankárovi Almanovi. To podstatné už je na svetelnej tabuli v 13. minúte prvej tretiny. Vedie Kanada 2-0. Skórovali už sa musia brániť, pretože dvojminútový trest dostal obranca Brian Tutt z olympijského tímu, ktorý bol dodatočne pozvaný do Bratislavy Davom Kingom. Iba to podstatné, z čoho padajú góly, a to sú takéto strely, takže tu je predsa len už nechýba. Sjögard pred chvíľou bol na trestnej lavici a ten teraz sa prezentoval peknou strelou. V 16. minúte prvej tretiny Nóri znižujú náskok Kanady na jeden jediný gól. Kanada-Norsko 2-1 po tejto strele, ktorá ide trošku na konto brankára Kida, pretože puk prešiel popod jeho ľavý chránič, ktorý neskoro sklopil na ľadovú plochu. Radosť Nórov. Pochopiteľná, oprávnená. Takýto výsledok je pre európskych severanov v podstate priateľný. Jakobsen dobre prihral svojmu partiu. Jovný
rozohral. A dobre rozohral na Glena Andersona. Dobrá kombinácia Kanaďanov korunovaná gólom. Pekná spolupráca medzi Actonom a Glennom Andersonom, kapitán kanadského týmu. Glenn Anderson nezištne prihral. Pozrime sa na to znova. Tu prenikol do útočného pásma, len tak jemnúčko posunul, ale to periférne videnie, ktoré kanadskí útočníci majú, je skutočne vlastnosť, ktorú im mnohí európski hokejisti môžu závidieť. To bola jedna z typických kanadských akcií, bez dlhých rozohrávačiek. Priamo cez stredné pásmo, čo najrýchlejšie a potom na jeden dotyk prakticky. A už je to 3-1. 17. minúta prvej tretiny zásluhou Keita Actona. Kanadania vedú opäť o 2 góly. 3-1. Viac čiar, ako je povolené. Teda cez dve postavenie na strednej čiare. Dave King, samozrejme nad Norskom, naozaj ako strelec z tretieho gólu uvedený Anderson. Ak sa to nezmení, útočných akcií. Brian Cut. Začala sa 7. minúta. Veľká šanca premenená. To je šanca premenená. Zaspievali by tribúny, keby poznali pesničku na oslavu strely Trunda Magnussena. Trond Magnussen v 7. minúte druhej tretiny znižuje na 3-2. 3-2 stále pre kanadský tím. Smoly mal Trevor Kidd, ktorý reagoval na strelu norského útočníka, ale napokon skončil za jeho chrbtom. Prihrávku preberali Nóri už, menovite Gundersen za červenou, takže to bola prihrávka cez dve čiary. Chvíľu nemohol prihrať, ale puk ešte stále je pred Trevorom Kiddom. Ojoj. Ojojoj, v tomto si norskí chlapci s Kanaďanmi nerad sily sotva môžete. Striedačky reagovali samozrejme na tú situáciu, vymenili sily, ale aj rozhodca Jero Savaris na to reagoval a na jednej strane Magnussen a na druhej Tat si posedia 2 minúty. Mužstva odohrali 14 minút a 4 sekundy. Z druhej novite udržia puk na svojich hokejkách. Naopak ešte poslal do obrovskej šance, to gól, ktorý rozhodca uznáva. Áno, no takto. To je smola pre Nórov, ktorí v podstate sledovali prenikajúceho Peta Feluna a nevenovali mu prílišnú pozornosť. Ten mal obrovskú rýchlosť zo stredného pásma. Dobre to vymysleli kanadskí chlapci. Prihrávka od Jasona Woolleyho do behu na Peta Feluna bola prekrásna. No a skutočne s tou strelou zaznel aj gong, ktorý urobil bodku za druhou tretinou. Teraz je tam trochu debát, tak čo? Samozrejme, to všetko sa dá ešte skontrolovať, či to bolo v riadnom hracom čase, alebo už o chlpok za. V tejto chvíli je to 4-2 na výsledkovej tabuli a ja si myslím, že rozhodca Ruggiero Savaris tento gól uzná. Takže i do tabuľky B skupiny Salstenhoff. To vystrelí Salsten a trafil 4-3, tak predsa len to bude dráma. Diváci si to zaslúžia, lístky nie sú drahé, ale napriek tomu, kto sedí v hľadisku, chce vidieť dramatický vývoj stretnutí. A v tejto chvíli, pred chvíľočkou, teda sa o to postaral po tejto kombinácii obranca norského tímu Peter Salsten, ktorý prestrelil Trevora Kidda. Takže faul
Kanadu Peta Feluna zo San Jose Sharks, profesionála z NHL, potrestali Nóri skutočne tým najsprávnejším spôsobom. Pomedzi nohy bránkarovi Kittovi usmernil obránca Salsten puk a dal tretí gól. Všetko z 17. minúty tretej tretiny. 4-3 pre Kanadu. 4-3, najtesnejší rozdiel.